Na štart 14. ročníka seneckého triatlonu sa postavilo 125 pretekárov z 9 krajín. Hlavné kategórie mužov a žien zaznamenali dohromady 89 triatlonistov, pričom úroveň konkurencie výrazne stúpla najmä účasťou silných výprav spoza našich východných a západných hraníc, teda z Česka a Ukrajiny. Po 1,5 kilometrovom plávaní nasledovalo 40 kilometrov na bicykli. V horúcom počasí, aké už tradične vládne pri Seneckých jazerách, to znamenalo dvakrát absolvovať okruh Senec-Kaplná-Senec. Už v depe sa vykryštalizovala 6-členná vedúca skupina, ktorá diktovala tempo zvyšku pelotónu. Boli v nej traja českí reprezentanti Zdeněk Machač, Michal Daněk a Tomáš Klíma, dvojica Slovákov Tomáš Brna s Andrejom Orlickým a jeden zástupca Ukrajiny Jaroslav Ždanov. Ten mimochodom pôsobí v bratislavskom triklube FTVŠ a ukázalo sa, že má najviac síl. V druhom okruhu sa od svojich prenasledovateľov odpútal a do záverečného 10-kilometrového behu vyrazil s približne dvojminútovým náskokom. V uliciach Senca ho bezpečne ustrážil a keďže odrazil akékoľvek útoky na vedúcu pozíciu, bez problémov dorazil do cieľa ako prvý. Hranica 2 hodín síce odolala, v horúčave však má svoju hodnotu aj výkonom minútu a 54 sekúnd horší. Druhý v cieli Čech Machač bol spokojný aj s traťou, aj so svojím výsledkom. Na profil tratě musím říct, že mi absolutně vyhovuje, že to bylo v pohodě, plavání nádherný, krásná voda. Na kole sice trochu foukalo, ale aspoň se to trochu roztrhalo. No a ten běh v takových podmínkách to zrovna není nic moc příjemného, ale my triatlonisti si nemůžeme vybírat a nic jiného nám nezbývá. Tak ještě, že to tady bylo na trati hodně občerstvení, tak to bylo plus pro pořadatele. V behu ste predbehli práve domáceho, nášho reprezentanta Andreja Orlického. Prvý skončil Ukrajinec Ždanov, na toho to už nešlo? No já jsem ještě tady 50 metrů před cílem jsem ho doběhl, jenomže on potom nastoupil a já jsem ho dobíhal, tak už jsem neměl síly vůbec, abych mu kontroloval, a tak to druhé místo je taky pěkný. No. Obhajca minuloročného prvenstva a najlepší Slovák Andrej Orlický dobehol do cieľa na bronzovej pozícii. Pred závodom som mal vyššie ambície, som chcel vyhrať, ale to som ešte nevedel, aká tu bude konkurencia. Keďže sa tu zišla vlastne výborná konkurencia, hlavne z Česka a z Ukrajiny, tak som, dá sa povedať, že rád s týmto pretekom. Dlho ste boli druhý, potom vás predbehol Čech Machač. Nedalo sa tomu zabraviť, prípadne naopak zaútočiť na Ukrajinca Ždanova? Normálne behal lepšie, ale momentálne dneska bol môj najväčší super horúčava a to slnko a dneska ma porazilo. V ženskej kategórii ukrajinskú nadvládu umocnila Tamara Kozulinová výkonom 2:15:53. Za ňou skončila lanská víťazka Mária Kuriačková, ktorej prišiel osviežujúci pohár pred rozhovorom vhod. Obsadili ste druhé miesto, ale po prvej časti pretekov to tak nevyzeralo. Bolo to, že ste sa držali v ústraní, náhoda alebo zámer? Nie, to je úplne normálne, že ja nie som plavkyňa, takže vyplávam vždy tak skoro začie. No a potom postupne vlastne navliekam tie pretekárky a v podstate ja som, dá sa povedať, bežkyňa, takže na tej cyklistike som si tú pozíciu trošku udržiavala a vlastne všetko sa rozhodovalo na behu. No a moja najväčšia konkurencia Tamara Kozulina, je to európska pretekárka, dá sa povedať, že špička. A s ňou vlastne pretekáme na tých európskych pohároch, takže ju dobre poznám, tak som vedela, že s ňou vlastne to bude veľmi ťažké bojovať v tom behu. No a myslím, s tým druhým miestom som veľmi spokojná. Slovenské pretekárky som porazila a tie zahraničné, tak to som vedela, že to bude tvrdá práca. Ako tretia medzi ženami dobehla Svetlana Brkyčová z Juhoslávie, ktorá tým uzavrela listinu ocenených Senec triatlonu 2000.